Takže pekné popoludne vám prajem. Vítam vás na dnešnom webinári občianskeho združenia Impact Games. Našou dnešnou témou je veľmi aktuálna téma, ako využívať umelú inteligenciu vo vzdelávaní, pretože rovnako ako vás, tak aj nás zaujíma táto téma vo vzťahu ku vzdelávaniu, a to na jednej strane, ako vám môže pomôcť AI pri príprave na vyučovanie, ale aj na druhej strane, ako učiť túto tému vašich žiakov, ako im pomôcť pochopiť výhody, ale možno aj nejaké nástrahy, ktoré AI prináša. Dnešnou témou vás bude sprevádzať Veronika Golianová, je jedna zo zakladateliek nášho občianskeho združenia. No a moje meno je Lubica Ťapajová a ja zastrešujem komunikáciu so školami, ale aj komunikáciu nášho občianskeho združenia navonok, na našich sociálnych sieťach, ale rovnako aj na našej vzdelávacej platforme gamifactory.eu i v našom newsletteri, ktorý mesačne raz do mesiaca posielame našim registrovaným účastníkom. No a predtým, než sa teda hĺbšie pustíme do tejto témy, ako využívať umelú inteligenciu, tak pre tých, ktorí nás nepoznajú, by som vám v krátkosti rada povedala, že čomu sa naše občianske združenie venuje. Náš slogan alebo motto je, že prinášame vzdelávanie do hier a hru do škôl. To znamená, že sa venujeme vývoju hier, a to teda tých, ktoré sú určené na vzdelávacie účely pre vás pedagógov a vašich žiakov, aby vám pomohli motivovať a priblížiť danú tému, ktorú preberáte na vyučovaní vašim žiakom nejakou hravou formou, a vlastne, aby ich vtiahli do tej témy a pomohli vám ju približiť hlbšie. Kde tieto hry nájdete, je už na spomínanej vzdelávacej platforme gamifactory.eu v časti hry, kde si ich môžete vyfiltrovať podľa predmetov, ale aj podľa ročníkov, v ktorých učíte. Nerobíme iba digitálne hry, ale robíme aj spoločenské hry a print and play verzie, čiže také, ktoré si vytlačíte a môžu sa hrať žiaci v laviciach. No a prečo ešte vzdelávacie? Ku každej našej hre robíme aj metodiky, aby sme vám uľahčili prácu s nimi, aby sme vám približili v podstate ten herný dizajn a to, čo s tou hrou viete na vyučovaní urobiť a ako ju aj implementovať na to vyučovanie. No a okrem toho, v spolupráci s vami, s učiteľmi, pripravujeme aj doplnkové aktivity, ktorým viete rozšíriť to učivo a zvýšiť ten vzdelávací dopad. Kde všetky tieto materiály a metodiky nájdete, je v časti pre učiteľov Learning Hube a sú vám sprístupnené po registrácii. To je ten panáčik vpravo, kde teda viete aj zakliknúť odber newslettera. Čiže všetky tieto aktivity a novinky, ktoré pre vás pripravujeme, budete vedieť ako prvý. No a okrem toho robíme aj tieto webináre a vzdelávacie semináre aj takto online, ale aj u vás na školách, alebo sa zúčastňujeme rôznych aktivít a rovnako medzinárodných a európskych programov, v rámci ktorých sa venujeme aj takejto téme, ako je AI a gamifikácia. No a o jednom z takých programov vám aj v rámci tohto webinára vlastne povie viac Veronika. Takže predávam asi slovo tebe, Veronika. Super, ďakujem. Tak pozdravujem aj ja všetkých. Ja len poprosím sekundu, neviem, že či vy vidíte takú šmuhu na červenú na obrazovke. Neviem, čo sa to stalo, tak len vás poprosím minútku, ja si refreshujem sharing obrazovky a aby nás to nevyrušovalo a pustím to odznovu. Tak. Dobre. Je teraz vidieť ten screen bez červenej šmuhy? Dobre, super. Áno. OK, tak ako vám Ľubica už v krátkosti predstavila, na dnešnom webinári sa budeme venovať téme umelej inteligencie.
Povieme si v krátkosti, čo to AI je a čo AI už nie je, keďže stále trošku prichádza v tejto téme k chybám, keďže umelá inteligencia AI už je asi všade a označujú sa tým aj veci, ktoré neúplne tú charakteristiku naplňajú. Povieme si niečo málo o výzvach a limitáciách súčasného stavu AI. Samozrejme si porozprávame o potenciáli AI pre vzdelávanie, a to konkrétne v dvoch oblastiach. Prvá bude, ako využívať nástroje AI v príprave na hodinu, čiže ako si tým môžete uľahčiť svoju prácu a potom ako môžete pracovať s umelou inteligenciou priamo už na vyučovaní s vašimi študentami. Toto je len hodinový webinár, takže vieme pokryť len nejaké základné veci. Ak by vás tá téma zaujala alebo zaujímala, tak ako už Ľubica spomenula, budeme otvárať teraz v apríli také online kurzy, ktoré budú zadarmo a hlavne budú postavené tak, že si ich viete robiť svojim tempom, keď na to budete mať čas. Jednou z tém týchto kurzov je aj mediálna gramotnosť a AI vo vzdelávaní, takže ak by ste mali záujem viac o tejto téme dozvedieť, tak prosím len nám vyplňte formulár, link na neho vám pošle Ľubica do chatu a my vám potom pošleme pozvánku do toho kurzu, keď sa už bude otvárať. Dobre, tak poďme si najprv teda povedať, čo je to umelá inteligencia a chcela by som možno na začiatok počuť od vás, tak ak by ste vedeli do chatu napísať nejaké vaše definície, čo vy chápete pod tým pojmom umelá inteligencia. Tak dáme si minútku na chat a budem sledovať. No, to bude odvážny prvý. Nikto nechce skúsiť definovať AI. Máme tam schopnosť programu učiť sa z dát a zlepšovať sa. OK, to je celkom dobre. Generovaný obsah. Áno, môže byť. Technológia, ktorá napodobňuje ľudskú inteligenciu. Áno, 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 pokúša sa o to, ešte sme od toho veľmi ďaleko, ale áno. Dobre, to asi stačí. OK, tak povedzme si jednou z takých štandardizovaných definícií AI je, že je to disciplína v rámci informatiky, ktorá je zameraná na vývoj inteligentných strojov, schopných vykonávať úlohy, ktoré obvykle vyžadujú ľudský zásah. Čiže není to ešte úplne tá ľudská inteligencia, ale v tej forme, v akej AI momentálne je, tak dokáže napodobňovať určitý špecifický set úloh, ktoré by normálne mohli vyžadovať ľudský zásah. Teraz si dáme ešte jedno cvičenie. Pokiaľ viem, tuto v Zoome sa dá posielať také palce hore alebo také rôzne nálepky, aby som vás odnavigovala, kde sa to nachádza, alebo Ľubica, vieš mi pomôcť odnavigovať, že kde sa dajú posielať tie palčeky? Tuto dole reactions, dole na dolnej lište, tam je taký smajlik a tam si palčeky vyberú. OK, tak na dolnej lište máte reakcie a môžete tam posielať palčeky hore alebo palčeky dole. Tak ja vám budem ukazovať nejaké príklady a vy palčekom hore prosím označte, ak si myslíte, že sa jedná o AI, o umelú inteligenciu a palčekom dole označte, ak si myslíte, že toto AI určite nie je. Tak, poďme na to. Tak, systém filtrovania e-mailov, ktorý automaticky presúva nevyžiadané e-maily do samostatného priečinka. Prosím, pošlite
palček taký ten facebookový, ak si myslíte, že toto je AI a palček dole, ak si myslíte, že toto AI není. Dobre, prišli na myslím len palčeky hore, takže máte pravdu, tu v skutočnosti sa jedná o AI, tak poďme ďalej. Automatizovaná montážna linka v závode na výrobu automobilov, ktorá sa riadi vopred stanoveným poradím úloh. Palec hore, ak si myslíte, že ide o AI a palec dole, ak si myslíte, že to nie je AI. No, toto až toľko reakcií neprišlo, ale v tomto prípade nejde o AI a vysvetlíme si trošku neskôr k tomu. Tretí príklad. Odporúčací systém, ktorý navrhuje filmy na základe histórie pozerania používateľa. Palec hore, ak si myslíte, že ide o AI a palec dole, ak to nie je AI. No, máme, myslím, samé správne odpovede a máte pravdu. V tomto prípade sa jedná o systém, ktorý pravdepodobne využíva nejaké prvky umelej inteligencie. A posledný príklad, snáď najľahší, mikrovlnná rúra s predprogramovanými nastaveniami varenia. Tak, čo si myslíte, vaša mikrovlnka využíva AI? Dáme minútku. Áno, myslím, že všetci správne ste zadali, že v tomto prípade sa skutočne nejedná o umelú inteligenciu. Tak teda, ako to je, trošku vysvetlenie. V tých kľúčom v tých príkladoch, ktoré sa netýkali umelej inteligencie, je to, že oni aj častokrát môžu využívať nejakú automatizáciu alebo rozhodovanie na základe nejakého predefinovaného setu pravidiel, ale týmto technológiám chýba práve tá podstatná schopnosť umelej inteligencie a to je tá schopnosť adaptovať sa a učiť sa rôznym veciam. Čiže toto sú tie charakteristiky, podľa ktorých si môžete vyhodnotiť, či sa jedná o skutočnú umelú inteligenciu, alebo či ide len o nejakú automatizáciu, ktorá tiež momentálne je všade, ale nie vždy je prepojená s tým AI. Povedzme si teraz v krátkosti o rôznych výzvach a limitáciách AI. Prvá je, tieto výzvy som prispôsobila samozrejme na vzdelávanie, na vzdelávací systém. A prvá tá výzva alebo problém, ktorý asi aj vás najskôr napadne, alebo je aj najčastejšie sklonovaný v súvislosti s našim školským systémom je, že AI nástroje, ktoré boli vydané posledné roky, sa často používajú na zneužívanie alebo neetické praktiky. Čo sa pod týmto skrýva je to, že študenti môžu tie nástroje využívať napríklad na generovanie rôznych esejí, referátor alebo dokonca už aj kód, programovací kód to dokáže vygenerovať a toto teda tým, že je to pospájané z rôznych zdrojov, tak ťažšie sa potom odhaľuje plagiátorstvo. Už sú na to nejaké nástroje, ktoré toto majú, alebo hovoria, že to vedia odhaľovať, ale bohužiaľ stále je to veľmi nespoľahlivé a chybovosť je naozaj veľká. Alebo druhý taký príklad je, že študenti môžu napríklad svoj smartfón využiť na to, aby zaskenovali skúšku alebo nejakú úlohu a potom pomocou rôznych AI aplikácií môžu rýchlo vyhľadať správnu odpoveď z online zdrojov. Čiže toto samozrejme je veľký šok a zase ďalší tlak na naše školské systémy, pretože znova sa musia prispôsobovať také veľkej zmene, ako AI do tohto systému
prinieslo a musia sa zamýšľať nad tým, ako tvoriť rôzne, aké stratégie by mohli používať na odhaľovanie a predchádzanie takýmto neetickým praktikám, čo určite nie je jednoduchá vec. No a druhá výzva, ktorú by som vám chcela spomenúť, toto není úplne len pre vzdelávací systém, samozrejme je to celospoločenská výzva, ktorá sa ale týka nás všetkých. A to je to, že AI môže byť zneužitá na propagandu alebo manipuláciu. Či už je to v prípade toho, že ten posun v AI uľahčil generovanie rôznych vysoko presvedčivých deepfake videí. Deepfake, pre vysvetlenie, kto sa ešte s týmto pojmom nestretol, tak jedná sa o umelé syntetické médium, čiže môže ísť napríklad do obrázok alebo zvukovú nahrávku alebo video, ktoré sa javí ako reálne, ale v skutočnosti ide o úplne umelo vytvorenú vec alebo nejako manipulovanú. No a v súčasnosti je taký deepfake vytvoriť pomerne naozaj jednoduchá záležitosť. Okrem tých deepfakeov AI samozrejme uľahčilo zároveň aj vytváranie a šírenie nepravdivých informácií a je to teraz naozaj možné robiť vo veľmi, veľmi jednoducho, veľmi rýchlo a ten rozsah, v ktorom sa to robí, je bezprecedentný. Tu si ukážeme taký jeden príklad, ako takáto výzva môže vyzerať. A pozrieme sa na to, že či Albert Einstein naozaj predpovedal koronavírus už v roku 1950. Pustím vám video, ak by nebolo počuť zvuk, tak Ľubica, prosím, daj mi signál a predstavím to. Také kratučké videjko je to. Nie je počuť. Veronika, nie je počuť. Dobre, to myslím aj stačí. Ale nebolo počuť, som ti hovorila, ale asi si Ja ma nebolo to, nepočula. Nebolo nebolo to. to počuť. Hej, prepač. Ale boli tam titulky, Boli tam tak aspoň titulky. tie ste si Hej. vedeli prečítať. OK, tak pardon. Skúsim to ešte. Už to nebudem púšťať druhýkrát, ale asi aspoň obraz ste teda videli. Ja môžem vám poslať potom link na to video neskôr, ak by si ho chcel niekto pozrieť. No a ako asi vám napadlo, Albert Einstein v skutočnosti nepredpovedal koronavírus v roku 1950, ale toto video práve bol príklad deepfakeu. A v tomto prípade to bolo vytvorené pre zábavu alebo pre edukačné účely takým človekom, ktorý sa venuje vzdelávaniu v tejto oblasti, ale ako vidíte, je to stále pomerne hodnoverné a ľahko uskutočniteľné a síce toto nebol úplne ten najextrémnejší príklad, ako sa deepfake technológia dá zneužiť, ale je tých horších príkladov bohužiaľ čoraz viac. V kontexte škôl napríklad už sme zaznamenali vo svete prípady, že sa vytvorili videá, ktoré sa označujú ako revenge porn, čiže porno z pomsty, alebo tak, nejako by som to preložila. A boli do týchto videí upravené, zasadené práve tváre detí a bolo to potom používané na vydieranie tých detí za nejaké služby. A teda vie sa táto technológia veľmi ľahko zneužiť práve aj na to, aby
ublížila deťom, čo teda určite sa školských systémov podľa môjho názoru týka. Dosť bolo ale o výzvach, je ich určite viac. Spomenula som len tie dve, ktoré považujem momentálne za jedny z najväčších. A poďme si teraz porozprávať trochu o potenciále toho AI pre vzdelávanie. Lebo je pravdou, že tieto výzvy sú a nebolo by dobre tváriť sa, že nie sú, ale je taktiež pravdou, že umelá inteligencia je v súčasnosti jedna z najrozšírenejších technológií a tá technológia sa nikam neodíde a vaši študenti ju už určite dávno používajú, čiže zatvárať si pred tým oči asi nemá veľmi význam. Skôr podľa môjho názoru je fajn hľadať cesty, ako ju využívať pre niečo dobré. No a to niečo dobré alebo prospešné by mohlo byť napríklad to, že ako určite sami viete, nejaké diskusie o tom, že naše vzdelávacie systémy v súčasnosti neúplne dobre reflektujú na trh práce, tak takéto diskusie už prebiehajú 10 ročia. A robilo sa niekde v tejto oblasti viac, niekde menej. Faktom je to, že napríklad COVID-19 tiež bola veľká kríza, ktorá priniesla veľa zlého, ale na druhej strane tiež tam, kde to využili ako príležitosť, tak to pomohlo rôznym školám alebo pedagógom posunúť ich bližšie k tomu digitálnemu vzdelávaniu a rozviť digitálne zručnosti pedagógov alebo aj študentov. A takisto sa môžeme pozerať aj na to, čo sa teraz deje vo svete v súvislosti s umelou inteligenciou. Tiež to môžeme samozrejme to zakázať na školách, aj keď ja nie som zastancom tohto, lebo obísť takýto zákaz je veľmi jednoduché už pri nejakých mierne pokročilých digitálnych zručnostiach. Takže skôr my v našom združení argumentujeme, že poďme sa na to pozrieť, ako by sme to mohli využiť ako príležitosť začať študentov učiť inak, ako ich vzdelávať možno k tomu kritickému mysleniu, analytickému mysleniu viac, alebo taktiež ich učiť prostredníctvom tejto technológie učiť sa. Toto samozrejme znie ako, on to aj je taký veľmi dlhodobý veľký cieľ, ale to nie je úplne témou tohto webinára. Na tomto webinári sme vám chceli skôr ukázať už existujúce konkrétne príklady, ako môžete s tým AI pracovať a zlepšovať ten vzdelávací proces už teraz. Tak, poďme na to. Pardon. Tak ja som vám už načala na začiatku, že jedným z možných využití AI vo vzdelávaní je to, že môže to vám, pedagógom, pomôcť znížiť záťaž. A to konkrétne tak, že vám to môže pomôcť automatizovať nejaké rutinné alebo opakujúce sa úlohy. Napríklad môže ísť o hodnotenie niektorých typov zadaní, alebo vám to môže pomôcť plniť rôzne administratívne úlohy. Ukážeme si, ako na to s pomocou, predstavím vám teraz 3 rôzne nástroje, ktoré sú postavené na základe AI a ukážeme si konkrétne, s akými úlohami vám tieto nástroje vedia pomôcť. Tak prvým nástrojom je ChatGPT. Je to asi momentálne najznámejší nástroj umelej inteligencie, takže toto asi, ak ste už o niečom v súvislosti s AI počuli, tak pravdepodobne to bol tento nástroj. A teda čo ChatGPT je? Ide v podstate o taký chatbot,
ktorý bol nadizajnovaný tak, aby simuloval konverzačné interakcie podobné ľudským konverzáciám. Čiže ukážeme si o chvíľku, ako to funguje, ale len pre vysvetlenie na začiatok môžete tomuto nástroju, tomuto chatu klásť rôzne otázky alebo požiadavky a on vám poskytne relevantné, no, niekedy viac, niekedy menej relevantné odpovede. S týmto nástrojom, ale aj s inými podobnými nástrojmi, pokiaľ sa naučíte robiť s jedným z týchto konverzačných nástrojov umelej inteligencie, tak budete vedieť pravdepodobne robiť už so všetkými, lebo fungujú na úplne rovnakom princípe. A teda tento nástroj funguje tak, že mu zadávate tzv. Prompty. Čo je prompt? Prompt je názov, je inštrukcia, ktorú poskytnete tomu modelu ako návod na to, akú odpoveď vám má vygenerovať. Čiže tento prompt nastavuje jednak kontext tej úlohy, ale aj špecifikuje konkrétnu tú úlohu alebo otázku, ktorú chcete, aby ten model za vás vyriešil. Prompty môžu byť rôzne, čo sa týka dĺžky, môže ísť o niekoľko slov, vetu, alebo dokonca aj nejaký veľmi dlhý text, odsek. Záleží to naozaj o to, čo od tohto nástroja požadujete. No a teda ako by tento nástroj vedel pomôcť pedagógom? Jednou z takých vecí, s čím by vám vedel pomôcť, je, že vie vám napríklad pomôcť vygenerovať plán vyučovacej hodiny. Lebo generovať nejaký personalizovaný obsah je vlastne primárnou funkciou tohto nástroja. Čiže tie vygenerované plány sa popravde dosť rôznia v kvalite, dĺžke. Niekedy vám dá presne to, čo chcete, ale niekedy to treba naozaj upravovať, ale minimálne vám môže pomôcť nastaviť ten taký prvotný plán, aby ste nezačínali úplne od nuly, aby si to už potom viete zeditovať a prispôsobiť vašim potrebám. Ja som si tu aj pripravila jeden taký príklad promptu, tak vyskúšame si, ako to teda funguje, takže ja si len tento príklad, ktorý tu mám, skopírujem. Idem do nástroja ChatGPT, stránka je chat.openai.com a je to naozaj jednoduchá záležitosť. Funguje to v podstate ako nejaký chat, čiže ja tuto do tejto kolónky dole zadám, čo od neho chcem. V tomto prípade chcem od neho, aby mi vytvoril diferencovaný plán hodiny matematiky o zlomkoch pre 7. ročník s cieľom pochopiť a porovnať zlomky väčšie, menšie a rovná sa a vytvoriť zoznam aktivít pre zrakových, kinestetických a sluchových žiakov. Čiže takto môže vyzerať jeden ten prompt a tuto len kliknem na túto šipočku a dám mu minútku, aby mi vygeneroval ten obsah. Teraz je nejaký spomalený momentálne, asi veľa ľudí od neho chce momentálne veci, ale tak počkáme minútku. Tak možno medzi tým, ako generuje ten obsah, tak je asi dobre povedať, že naučiť sa písať tieto prompty je taktiež dôležitá zručnosť, lebo podľa toho, ako dobre mu tú úlohu zadáte, tak podľa toho on vám aj vytvorí kvalitný alebo menej kvalitnejší výstup. Čiže už na internete je veľa návodov, ako napísať dobré prompty. Moje odporúčanie je, buďte čím špecifickejší, ako len viete byť, lebo keď mu zadáte niečo veľmi všeobecné, tak aj tá odpoveď bude všeobecná.
Prípadne môžete aj jeho požiadať, alebo to požiadať, aby vám ten prompt upravil. Že napríklad napíšete do tohto chatu, že pomôž mi vylepšiť prompt na tú a tú tému, alebo ak niečo z toho, čo vám vygeneruje, už je tu skoro hotový, ak niečo z toho, čo vám on vygeneroval a chcete to viac rozviť, že nepochopili ste úplne, ako to myslel, tak stačí napísať potom do tohto chatu. Je to chat, čiže vy s ním normálne konverzujete, tak stačí tu napísať, že pokračuj, prípadne rozvi tú ktorú úlohu a on vám zase spresní tú odpoveď. Tak tu, ako vidíte, na základe toho môjho promptu mi vygeneroval to, že zadefinoval mi nejaké cieľe tej hodiny a vytvoril mi v podstate štrukturovaný plán hodiny, kde tuto mi povedal, že ako by som mohla tú hodinu začať, hlavná časť rozdelená, je to aj prispôsobené na 45 minútovku, ako vidíte, automaticky. A sú tu už potom konkrétne aktivity, ktoré by som s tým na tejto hodine mohla so žiakmi uskutočniť. A taktiež aj zhrnutie a domáca úloha pre deti. Čiže teraz, ako som spomínala, ak by som nebolo by mi jasné, čo myslela pod aktivitou vizuálne porovnávanie s lomkou, tak len napíšem, že tuto rozvíj mi aktivitu vizuálne porovnávanie s lomkou a on mi napíše už špecifickejšie informácie k tej aktivite. Čiže takto nejako to funguje. Je ideálne sa s tým trošku pohrať. Čím ďalej tom budete skúšať, tak tým získate takú lepšiu prax v tvorbe tých promptov a aj tie výstupy potom budú kvalitnejšie. Čiže trošku dajte tomu, ja neviem, 15-20 minút na zoznámenie a malo by to ísť pomerne jednoducho, lebo funguje to v podstate tak ako nejaký Messenger alebo WhatsApp, na ktoré sme už dlho zvyknutí. Čiže toto je jedna z možností, ako vám môže pomôcť, čo vám môže pomôcť vytvoriť ChatGPT, ale napríklad môže vám pomôcť vytvoriť aj domáce úlohy a tie domáce úlohy môžu byť špecifické pre ten konkrétny plán hodiny. Čiže napríklad tu on tam už automaticky aj jednu domácu úlohu zadal, ale ak by sa vám to nepáčilo alebo neviem, chceli by ste viac, tak len tam zadáte, že vygeneruj domácu úlohu na plán vyučovacej hodiny, ktorý si mi práve vygeneroval. Prípadne, ak chcete na inú hodinu, tak tam len zadáte tému tej lekcie. Môžete tam kľudne aj skopírovať, ak máte nejakú osnovu tej lekcie a on vám pripraví nejaký obsah. Zase, ak chcete niečo špecifickejšie, tak môžete tam zadať nejaké špecifické podmienky, napríklad vygeneruj mi 10 otázok, pričom 3 z otázky budú s krátkou odpoveďou, jedna otázka bude s rôznymi typami, teda s väčším počtom odpovedí a podobne. Takže tak tomu môžete špecifikovať, čo presne od neho chcete. No, to bolo k tej príprave na hodinu, ale vieme vám napríklad pomôcť aj zautomatizovať známkovanie. Čiže toto je možné urobiť, či už sa týka ak máte nejaké kvízy, alebo ste dali študentom napísať nejaké dlhšie eseje, tak stačí zadať do ChatGPT kľúč odpovede alebo systém, čo má vlastne hodnotiť, ako to má hodnotiť a on to zanalizuje za vás. Čiže príklad takéhoto promptu by mohol byť, že pre kvízy napríklad oboduj nasledujúcich študentov pomocou tohto kľúča odpovede,
tam mu skopírujete ten kľúč odpovede, ste si pripravili niekde predtým a do toho rovnakého stále promptu pridáte napríklad tiež takto to môže byť v zátvorke meno študenta a ich odpovede na kvíz a on vám potom bude generovať tam to hodnotenie s tým, že mal by vám vygenerovať niečo také, že ako vidíte tuto na konci, že tam bude meno študenta a ukáže vám, že 4 body z 10 alebo podobne. Takže toto si nebudem skúšať teraz, lebo nemám žiadny zoznam študentov a ich práce momentálne, ale je to jedna z vecí, ktorú môžete si vyskúšať urobiť s týmto chatbotom. Asi vás zaujíma, aká je cena tohto nástroja. On ponúka aj bezplatnú verziu, ale aj prémiový platený plán. Vo väčšine prípadov vám popravde postačuje úplne tá bezplatná verzia. Ak by ste mali záujem o tú prémiovú, tak tuto som vám dala link, kde si môžete nájsť cenník tej prémiovej verzie. Toto, čo ste videli mňa teraz generovať, to už bolo na tej prémiovej verzii. Ja som si to len teraz zaplatila, lebo som chcela si porovnávať tie výstupy a je to v skutočnosti kvalitnejšie, ale ako ak sa naozaj nechcete tým no, vyskúšajte si to sami a vyhodnoťte asi sami, že či kvalita tých výstupov na tej bezplatnej verzii je pre vás postačujúca, alebo či si za to chcete priplatiť. Ja mu už dávam dosť také komplikované veci niekedy, takže ja som si preto priplatila tú prémiu. Dobre, tak toto je ChatGPT, taký veľmi známy nástroj. Teraz vám ukážem možno také neúplne známe nástroje, ale veľmi, veľmi dobré. Jeden z nich je YPT a toto je nástroj, ktorý bol priamo vytvorený pre školský systém, pre vzdelávanie. YPT funguje tak, že automaticky premieňa akýkoľvek text alebo webovú stránku na kvíz. Čiže vy mu zadáte text alebo mu len zadáte link, adresu URL a YPT vám vygeneruje sadu otázok a zodpovedajúcich odpovedí na základe poskytnutého obsahu. Ako môže toto pomôcť pedagógom, tak je to v tomto prípade dosť priamočiare, lebo môže vám to ušetriť tvorbu rôznych testov alebo kvízov pre študentov. A potom vlastne môžete to len jednoducho skopírovať a zazdieľať s nimi. Ukážeme si, ako na to. Tak, ja si tu otvorím YPT. Tak toto vyzerá, stránka je ypt.io a tuto, ako vidíte, môžete si zadať link, alebo tuto si môžete zadať, ak máte nejaké poznámky z hodiny alebo z učebnice, z ktorých má vychádzať, tak až 10 000 znakov vám to tu umožní zadať. Ja nemám poznámky, tak ja som si tu na Wikipedii našla tému druhej svetovej vojny, čo sa u nás učí. A teda len som tu skopírovala vlastne link z Wikipedie napríklad, hej. A tuto si ešte zadefinujem, že chcem otvorené otázky alebo otázky s rôznym počtom odpovedí. Tak dáme si open-ended si dáme. Zadám si šipočku a čakám minútku, kým vygeneruje ten quiz. A ako ste si asi všimli, tento nástroj funguje len v angličtine a potom ešte v taliančine a španielčine. Čo ak nie ste učiteľom týchto jazykov, tak nie je to ideálne, ale taký tip pre vás, môžete si potom tieto otázky len jednoducho skopírovať a prekopírovať ich do ChatGPT alebo do Google Translatoru a preložiť to len do slovenčiny. Nie sú to nejaké zložité otázky, takže
Aj ten ChatGPT vám to veľmi jednoducho preloží. No a len aby sme si ukázali kvalitu tých výstupov, tak napríklad tuto vidíte, že otázka, kedy prebiehala druhá svetová vojna, odpoveď. Máme tu aj nejaké také otvorenejšie. Čo sa stalo Nemecku, Rakúsku a Japonsku po... Fú, a toto neviem, ako sa do slovenčiny prekladá, tak vyskúšame niečo iné. A hej, napríklad toto je zaujímavá otázka, že aké boli faktory, ktoré prispeli k začiatku druhej svetovej vojny. Hej, a toto sú už nejaké odpovede, ale tak samozrejme môžu byť odpovede rôzne, ktoré ste ochotní akceptovať. No a viete robiť to, že vlastne týmto tlačítkom si viete tú otázku skopírovať a prekopírovať si ju, ja neviem, niekde do Wordu, alebo viete ju taktiež upraviť týmto perom. Hej, dobre, teraz tu nenapadá ma nič, čo by som mohla upraviť, ale viete to proste si tam upraviť takto. Alebo viete tú otázku taktiež vymazať, ak sa vám nepáči, týmto košikom. Malo to funkciu aj, že sa dal celý ten test uložiť a zazdieľať. A ako vidím, tak stále to funguje. Takže teraz vlastne mi to vytvorilo link, ktorý viem rovno poslať študentom a nemusím už s tým nič robiť. Tak toto bol EPT. Ako hovorím, tá angličtina môže byť trošku problém, ale myslím, že už teraz sú nástroje, ktoré vám toto vedia jednoducho vyriešiť, ak nemáte, ak sa necítite v tej téme úplne, v tom jazyku doma. Na EPT je tiež super, že on vám umožní vytvoriť 3 bezplatné kvízy mesačne, čo neviem, ako často robíte kvízy pre vašich žiakov, ale myslím si, že by to mohlo na takú normálnu spotrebu aj stačiť, ale potom, ak by ste to chceli veľmi často využívať, tak samozrejme dá sa dokúpiť platená verzia pre neobmedzené množstvo kvízov a majú aj licencie pre školy špeciálne, takže zase som vám tu dala link, kde môžete nájsť ten cenník. No a posledný nástroj, toto boli tzv. Textové generátory alebo modely, ktoré pracujú hlavne s jazykom, s textom. A teraz si ukážeme taký trošku iný nástroj, ktorý pracuje s vizuálom a je to Microsoft Designer. Týchto vizuálnych nástrojov umelej inteligencie je veľa. Vybrala som Microsoft Designer preto, lebo jeho použitie je úplne bezplatné a jediné, čo potrebujete, je Microsoft účet. Lebo tieto nástroje skôr bývajú platené, čiže toto je taká príjemná výnimka. A teda o čo sa jedná? Microsoft Designer je taká dizajnová aplikácia, ktorá vytvára obrázky alebo rôzne vizuálne návrhy z textových popisov. Čiže vy zadáte nejaký text, ukážeme si zase, ako by to mohlo fungovať a on vám na základe toho textu vytvorí nejaký vizuál. Na tomto, okrem ceny, tiež považujem za veľkú výhodu tohto nástroja to, že on vám vie automaticky navrhovať vylepšené prompty. Čiže ak hlavne zo začiatku nie ste si úplne istí, ako tie prompty sformulovať, tak on vám tam navrhne na základe toho vášho počiatočného promptu, tak vám navrhne vylepšený prompt, ktorý potom vie vám aj vytvoriť lepšie výsledky. Ako vám takýto nástroj vie pomôcť ako pedagógom? Tak ako som už spomínala, vie vám to pomôcť vytvoriť rôzne vizuálne pomôcky pre prezentácie na hodinu, alebo ak robíte nejaké letáky, prípadne iné učebné materiály. Viete si to naozaj rýchlo, jednoducho vytvoriť a spraviť tak vizuálne zaujímavejšie a putavejšie materiály pre vašich študentov.
Alebo tiež to vie vytvárať také rôzne materiály pre triedu, napríklad zasadací poriadok, alebo plagáty s pravidlami triedy, alebo tabuľky dobrého správania. Akože v podstate čokoľvek, čo vás dokáže napadnúť, tak môžete mu to skúsiť zadať. Ukážeme si zase, ako to funguje. Tak stránka sa volá designer.microsoft.com, ale keď si dáte do Google Microsoft Designer, tak vám to určite nájde. No a on má teraz už tak viac funkcií, ale vy, čo potrebujete, je v podstate buď tento image creator, ktorý vám generuje obrázky na základe tých promptov, alebo tento design creator a on vám generuje um, dizajny, že nie obrázky, ale nejaké už aj s textom, vizuály, napríklad tie pravidlá triedy alebo podobne. Zase ten jazyk tohto toolu je v angličtine, ale rozumie aj po slovensky. Aby som vám ukázala nejaký príklad, tak môžeme si tu zadať, že chceme, aby vytvor pozvánku na školský výlet do múzea. Tuto, ak máte nejaký obrázok, že napríklad, ja neviem, fotku triedy alebo tak, ktorú chcete, aby tam zahrňalo, tak viete to tuto cez tento Add Media button pridať. Ak nič nemáte, tak len zadáte mu takýto jednoduchý prompt a dať Generate. A čakáte zase, čo vám vytvorí. Ak ten prompt pre neho nebol dostatočne dobrý, tak on vám tu potom o chvíľku navrhne alternatívne znenie toho vylepšeného promptu. Počkáme. No, chvíľku to trvá, ale to väčšinou je od toho, že aké je práve zaťaženie na tom nástroji, koľko ľudí to používa, prípadne aj ak chcete niečo, čo on vyhodnotí ako komplikovanejšie, tak. No a tu práve vidíte, že v tomto rámčeku vidíte, že on navrhol taký dlhší, vylepšený ten prompt, aby ste mali ten výstup viac taký špecifický alebo kvalitný. A keď ho chcete použiť, tak len na to ťuknete. Tu, ak chcete ešte, hej, dal mi tu, že zahrňte obrázky múzea a použite modré, žlté a zelené farby. Ja nechcem zelené farby, ja chcem červené farby, takže tuto si to prepíšem a dám znovu generovať. Zase minútku počkám, kým mi pripraví nejaké návrhy. No. Dneska sú, a možno to je aj tým, že mám zároveň zapnutý Zoom, že to tomu trošku dlhšie trvá, lebo pred týmto Zoomom som to skúšala a išlo to veľmi jednoducho. No a tuto už vidíte, že vám vytvoril niekoľko rôznych návrhov. Zase, ak to sa vám nič z toho nepáči, tak len prepíšte ten prompt trochu inak a dajte ho znovu generovať, ak niečo z tohto sa vám páči, že napríklad, hej, mne sa páči tento, tak len na neho stlačím a dám tu Customize Design, to znamená, že upraviť tento dizajn. Neposlednej dohoduješ. A hovoril niekto niečo? Myslím, že to bolo omylom, hej. Okay. Dobre, a tuto vlastne na tomto nástroji je tiež super, čo nie veľa z týchto dizajnerských AI nástrojov umožňuje, že vám umožní sa ďalej hrať s tým dizajnom. Čiže napríklad tuto, hej, obrázok, tento, ak sa mi páči, tak ho nechám, ale môžem ho tiež vymeniť za nejakú fotku triedy alebo niečo iné. A tiež tu viem prepísať ten text, hej, že tu chcem, aby pripojte sa k nám na vzdelávacej a zábavnej ceste. Jo, teraz mi to nejako nefunguje a viem tam dopísať, že navštívime archeologické múzeum. Hej, proste hoci čo, tam chcem doplniť. Viem, ak sa mi ten fond nepáči, tak viem ho zvýrazniť, viem ho zmeniť, že dá sa s tým potom rôzne hrať.
A ak stále, že keď som si to pozerala také väčšie, tak stále sa mi to neúplne páči, ale zároveň sa mi ten celkový dizajn ma zaujal, tak tuto vpravo vám navrhuje alternatívne vizualizácie toho dizajnu. Čiže napríklad tento žltý sa mi páči, no, tak si ho zvolím a je to. Čiže len tam zadávate zase textové prompty, textové príkazy aj v slovenčine a on vám vytvorí nejaké výstupy. Dobre, takže toto bol Microsoft Designer a teraz už taká posledná časť, lebo toto sú vlastne všetky tieto nástroje, ktoré som vám ukázala, tak sú skôr také, že viete ich využiť v príprave na hodinu, alebo viete ich proste využiť mimo tej triedy. Chcela som vám ale spomenúť aj na nejaký príklad, ako by sa s týmito nástrojmi dalo pracovať priamo na vyučovaní na hodine so študentami. A tu som si dala teda že potenciál vlastne týchto nástrojov na vyučovanie môže byť aj to, že nám to pomáha prispôsobovať to vzdelávanie 21. storočiu, čo zase téma, o ktorej sa rozprávame už odkedy začalo 21. storočie, čiže už vyše 20 rokov. A ako všetci určite viete, že veľa vzdelávacích systémov sa snaží teraz uprednostňovať skôr naberanie alebo budovanie kompetencií a kritického myslenia u študentov a skôr sa menej fokusujeme na nejaké memorovanie alebo získavanie údajov, keďže s tým príchodom internetu a zmenami na trhu práce veľa z toho, ako vzdelávacie systémy fungovali, čo sme sa učili, stratilo na význame. A práve tieto rôzne nástroje AI nástroje vám môžu s touto témou, s týmto tiež pomôcť. Ako na to? Tak tuto mám taký, že jeden príklad, jeden plán vyučovacej hodiny, ako by to mohlo vyzerať, keby že sa rozhodnete s AI pracovať na vyučovaní. Je to vzdelávacie ciele takéto vyučovacie hodiny by mohlo byť napríklad to, že svojich študentov chcete naučiť pracovať s týmito konverzačnými nástrojmi AI. Konverzačný nástroj AI, len pre pripomenutie, je ten ChatGPT, keďže konverzujeme ako keby s ním a týmto chcete u študentov zlepšiť ich analytické a kritické myslenie. Doba trvania 45 minút a potrebné nástroje a materiály na takúto hodinu sú projektor alebo obrazovka na zobrazenie obsahu a potom každý študent, prípadne nejaká skupinka malá študentov potrebuje mať prístup k počítaču s prístupom na internet. No, čo teda, aké by mohli byť inštrukcie, ako by mohla takáto hodina vyzerať? Tak nejaká logika za touto úlohou, za touto hodinou je to, že ten ChatGPT, ako sme si už spomínali, dokáže produkovať aj zložité a prepracované texty, ale ich presnosť a správnosť nie je častokrát úplne zaručená. Ale aj toto nemusíme nevyhnutne považovať za niečo zlé, za chybu, ale môžeme to tiež premeniť na edukačné cvičenie. Tak, môžete to urobiť napríklad tak, že na úvod predstavíte tieto nástroje, môžete predstaviť či už ten ChatGPT, alebo existuje aj Google Bard, to je nástroj od Google, alebo je ich viacero, tak vyberete si ten svoj, vysvetlíte čo je to prompt a ako ho napísať. No a potom už prejdete k samotnej aktivite. Tá by mohla vyzerať tak, že im zadáte niekoľko tém esejí relevantných pre ten predmet, ktorý vyučujete a požiadate ich, aby využili tieto nástroje na vytvorenie eseje alebo referátu, ktoré budú zodpovedať týmto témam alebo otázkam, ktoré ste im zadali.
zase tu napríklad tie témy, aby ste nemuseli dlho vymýšľať, tak aj ChatGPT vám môže pomôcť vygenerovať tie témy tých esejí. To len taká vsúka. No a potom tých študentov vlastne požiadate, aby tie eseje zanalizovali, identifikovali nejaké chyby alebo logické omyly. Častokrát sú tam gramatické chyby, keď hlavne pracujete v inom jazyku ako v angličtine. No a potom tí študenti vlastne majú za úlohu tie texty upraviť tak, aby tam tieto chyby už neboli. Môžete si to potom s nimi prejsť, alebo neviem, môžete im to aj oznámkovať, ohodnotiť už ako uznáte za vhodné. A na záver vlastne len poukážete na skutočnosť, že umelá inteligencia môže byť našim cenným pomocníkom, ale treba vnímať aj jej limity a byť ostražitý voči tým potenciálnym problémom, či už etickým, alebo rôznym nepresnostiam, ktoré môže generovať. A potom fajn by bolo ukončiť tú hodinu tým, že zdôraznite, že naozaj je potrebné tie nástroje, je OK ich využívať, častokrát, nevždy, ale je potrebné aj kriticky sa pozerať na tie výstupy, ktoré nám vytvárajú. Tuto už len taký tip na záver, že ako možno viete, tieto nástroje síce fungujú v rôznych jazykoch, aj v slovenčine, ale faktom ostáva to, že sú trénované hlavne na dátach, ktoré sú v anglickom jazyku. Čiže tie texty alebo tie výstupy, ktoré generujú v inom jazyku ako v angličtine, často znejú zvláštne alebo majú nejaké gramatické chyby. Tá štruktúra tých vied je taká neúplne dobrá. Ale ak si napríklad jazykov učiteľ slovenčiny, tak z toho môžete urobiť práve to gramatické cvičenie podľa krokov, ktoré sme si popísali na predchádzajúcom slajde. A toto je vlastne všetko, čo som si dneska pre vás pripravila. Je to, ako som už spomínala na začiatku, je to len taký základný výcud, ktorý za tú hodinku som vedela stihnúť, ale ak by ste mali záujem, tak registrujte sa na ten kurz. Kolegyňu požiadam, aby vám tam znovu poslala ten link a môžete sa dovzdelávať v tejto téme viac pomocou toho kurzu. Tak takto už len na záver. Máte nejaké otázky? Viem, že bolo tých informácií veľa, ale je to aj náročná téma celkom. Ale áno? Máme tu v čete otázku, že u nás v neformálnom vzdelávaní bol problém, že sme nemohli dať študentom mladším ako 18 rokov, že mladší musia mať súhlas rodičov. Či vieš, či je to tak? No, akože podľa Slovensko nemá na toto žiadny zákon, čiže toto jedine, ak tá inštitúcia mala nejaké takéto špecifické pravidlo, tak to samozrejme treba akceptovať, ale určite toto není ešte teraz nejaký zákon, alebo nepočula som o tom ani, že by sa takéto niečo riešilo. Čiže to skôr s tou inštitúciou, ktorá to zadala, si treba preveriť. OK, ďakujem. Dobre, má ešte niekto nejaké otázky alebo komentáre? Áno, či budeme posielať nahrávku? Áno, budeme vám posielať nahrávku spolu aj s prezentáciou a samozrejme aj s linkami na tie nástroje, ktoré tu vlastne Veronika spomínala. Takže áno. A toto ešte niekto píše, že počuli to na prednáške AI deťom. Ale neviem, akože je to možné. Ja len viem, že tieto rôzne digitálne nástroje sú limitované pre deti pod 13 rokov. Pod 18 som ešte, ale môžem sa myliť, nie som expertka na právo v umelej inteligencii, takže určite si to prezistíte. A AI deťom je česká organizácia, tak je tiež pravda, že na Slovensku to môže byť inak.
Dobre, super. Tak ak nemáte už žiadne otázky alebo komentáre, tak v prezentácii nájdete na mňa e-mail, ak budete mať, ak vás niečo napadne do budúcna, tak kľudne sa ozvite. A Super. nechávam Tak. tebe slovo. Takže ďakujeme veľmi pekne. Tak ako sme povedali, tak nahrávku vám budeme posielať. Budeme radi, keď sa zaregistrujete aj do toho formulára a budete sa môcť dozvedieť viac nielen o AI, o mediálnej gramotnosti, ale aj o vzdelávaní hrou. Ak by ste mali záujem, tak je možno zaregistrovať sa aj na našej platforme gamifactory.eu, kde si môžete stiahnuť nielen teda bezplatné hry na vaše vyučovanie, ale aj rôzne cenné informácie k vzdelávaniu hrou. Takže ďakujeme vám veľmi pekne, že ste prišli a želáme vám ešte pekný deň.